Ahojte, moje meno je Maťa a ja vás vítam na tomto novom kanáli menom Maťa TV. Aký kreatívny názov. Ešte predtým, ako budete zastancami toho názoru, že prichádza začínajúca youtuberka, ktorá sa bude trepať všade, kde nemá a bude kaziť YouTube scénu, tak vám chcem objasniť jednu vec. Čo sa týka tej témy začínajúci youtuber, tak je až tak moc nepodlieham. A to už len z toho dôvodu, že pred týmto kanálom som mala ešte ďalšie 3. Prvý bol s kamoškou, ďalší som bola iba ja a aj ten ďalší som bola iba ja a teraz som zase iba ja. No je možné, že kamoška sa bude vyskytovať v niektorých mojich videách a to z toho dôvodu, že ona sa tiež rozhodla točiť a preto budeme možno robiť spoluprácu, teda ak bude mať o to záujem. Keby som tak mala zhodnotiť svoj charakter, povedala by som asi, že som divná, šialená a mám rada adrenalín. Taký menší príklad. Pred hodinou, keď som sa vracala zo školy, som uvidela v schránke jeden papier, ktorý je možné, že bol smerovaný mne. Zaujalo ma to natoľko, že som sa rozhodla, že by som sa mohla do tej schránky nejako dobiť. Aj napriek tomu, že nemám kľúčik. No a čo som urobila? Zobrala som si presne túto sponku z vlasov a začala som sa špárať v schránke. No až po uvedomení si, že ju môžem aj pokaziť, som radšej s tým prestala, vyšla som pekne hore a teraz čakám, kým príde mama a povie mi, či to bolo mne alebo nie. No opäť k mojej tvorbe. Budem točiť asky, tutoriály, vlogy, tagy, challenge, rozmýšľala som aj nad niečím ako beauty, ďalej random vlogy, ktoré ešte nejak pomenujem, nebudú to čisto random vlogy a samozrejme informačka, také veci, čo k tomu patria. Si youtuber, hater alebo fanúšik, ja sa s tebou každopádne lúčim a čau!